Roky som nebol v malom mestečku, kde som vyrastal. 3 ulice vedúce zo stanice k domu môjho otčima boli bezútešné. Zakopol o mňa pes. Pohladkal som ho. Uhryzol ma. Dúfam, že nie je besný, pomyslel som si. Si Žid, zašepkal otčím na svojej posteli. Otčimova choroba bola smrteľná. Jeho posteľ bude do rána tiež smrteľnou. Veľká izba malomestského domčeka s plesňou načatými stenami do výšky kolien, povešanými malbami, to bola kulisa koncovky otčimovho života. Mal to byť náš posledný rozhovor? A nie aj spoločnosť plačiek, krížová palba ich vyčítavých pohľadov, stareny sediace na stoličkách popri stene, imitujúc modlenie, načúvali, ale zo šepkania otčima prerušovaného kašlom počuli pramálo. Otčimovo skladanie účtov, nesúvisle prešpikované súvislostiami, viedlo k záveru, mojich rodičov nezrazilo polievacie auto. Malo sa to neudiať v meste, ani zďaleka nie blízkom k mestečku. Tamojšie hroby nepatria tvojim rodičom, pokračoval otčim. A ja blbec som ich navštevoval na dušičky, pomyslel som si s úškrnom. Odpočívajú v nich cudzí, hroby som kúpil na inzerát. Aj s parcelou, pokračoval prerušovane bez vzrušenia môj otčím zrejme očakávajúc, že mu odpustím. Alebo aj nie. Moji skutoční rodičia boli teda Židia. V 50 rokoch ušli do Izraela. Hodnotnú zbierku známok a mňa, dvojročného, nechali môjmu vtedy ešte nie otčimovi. Aj vás tam dostaneme, sľubovali vraj pred odchodom mne a svojim známkam. Mesiac po ich odchode som sa sem presťahoval s tebou, aj so známkami, pokračoval šepotom a kašlom umierajúci a umrel. Chrapúň! Vyštekol som k mŕtvole. Už som si to mohol dovoliť. Žil si životom veľa váženého, zákony uctievajúceho, bohatého komunistického kresťana. Životom budovaným hlavne na hodnote, ako aj z hodnoty známok mojich rodičov. S haremom mileniek, tolerovaný pokrytcami, nevšímaný menšími pokrytcami. Čurák! Uzavrel som svoj sumár. Ráno prišla pohrebná služba. Plačky ešte večer odišli domov, prídu ďalší deň navariť a poupratovať kvôli káru. Sadol som si v izbe ešte stále zapáchajúcej pochorom. Smrteľná posteľ je už upravená. Listoval som vo fotoalbume. Sprítomnil mi obdobie prichádzajúcich a odchádzajúcich tiet, hľadiacich moju chlapčenskú hlavku. Niektoré fotky vyvolali vo mne dávny pocit mystiky pocitovaný pri pohľade na svojho očima hrbíjaceho sa nad albumami známok spôsobom stredovekých písateľov kodexov. V histórii fotoalbumu citovo prázdne postupujem k prahu dospelosti a bezradne ju prekročím. V zaprašenej škatuli som našiel zožltnutý doklad o zmene priezviska otčima. Aj niekoľko listov z Izraela. Odosielateľ dvoch prvých je Desider Zimmerman, neskorších Deyal Zim. Všetky boli adresované otčimovi na pôvodnej adrese. Písmo všetkých listov bolo totožné. Desider oznamoval, že čo je nové v kibuci. Deyal úpenlivo prosil, aby mu otčim odpísal. Dokopy prišlo z Izraela 6 listov. Na záver oznámenie v angličtine Mr. a Mrs. Zim boli na 8 kusov rozštvrtení Arabmi. Som človek rýchlych rozhodnutí, väčšinou zlých. Listy Zimmermana a oznámenie v angličtine som si odložil do vrecka svojho kabáta. Fotoalbum a zbierku známok som povynášal do záhrady. Postavil som z nich pyramídu. Podpáliť ju s korešpondenciou otčíma bola hračka. Oheň si pochutnával na materiálnych stopách mojej minulosti. Plamene šľahali do výšky obnažených ovocných stromov neskorej zimy, naočkovaných skorou jarou. Vydal som sa po stopách spomienok. Vošiel som do kôlne. Často som sa tam venoval svojmu údu s výzorom súpa na krku bez peria. Ostatní chlapci si s pôžitkom nadvihovali klobúčiky svojich vtákov. Mne klobúčik chýbal. Na otázku, že prečo, mi otčím povedal, kvôli vymódeniu tvojho vtáčika. Bol by sa mi páčil staromódny. Myšlienky okolo histórie môjho žaludia narušil biely zajac. Spozoroval som ho v kúte kôlne. Opatrne sa priblížil. Sadol si ku mne a ovoňaval mi nohavice. Zvedavo ich skúmal. Zaujal ho asi pach vlaku a skoro vypachnutého veľkomesta. Sklonil som sa k nemu a pohľadkal ho rukou nesúcou pamiatku uhryznutia z predchádzajúceho dňa. Nehryzie, zobral som ho na ruky. Zdvihol hlavu a poboskal ma. Presnejšie, svojim vlhkým nožtekom sa pritrel k mojej tvári. Vyslal som veľkú škatulu suchou trávou a zajaca som do nej vložil. Páčilo sa mu tam, pôjde so mnou. Skontroloval som vatru v záhrade. Duša svedectiev premenená na dym už rozplynula.
Nechcení svedkovia minulosti sa prevtelili do kôpky popola. Vlak sa pohol, moje myšlienky tiež. Sem sa už nevrátim, pomyslel som si. Ušatý spolucestujúci vo svojej škatuli, stávajúc na zadné nohy, skúmal vône kupé. Konal som dobre? Pýtal som sa sám seba v duchu. Odpovedal som si, že som blbec, chudobný ako kostolná myš a synagógy. Spálil som hodnotnú zbierku a hmatateľnú spomienku na otca len preto, aby som úplne zahladil stopy po nechcenej minulosti. Matku som si so známkami nespájal. Pamätal som si ju, možno hlboko v podvedomí, len pri kolíske, práčke a sporáku. Vlak zastavil. Onedlho so zajacom v škatuli smerujeme k môjmu podnájmu v centre periférie hlavného mesta. Zarobiť na byt alebo na pôžičku na byt bolo pre mňa nemožné. Výťah, 4. poschodie. Zajacovi som postavil v kúpeľni ohradu. Kút, práčka a veľký kus haraburdia tvorili jej steny. Môj novúčičký biely spolubývajúci preskúmal svoj životný priestor. Potom odovzdané uložený vedľa práčky, zmierený so stratou svojej vidieckej idyly, žuval pozostatky sena. Aj ja som sa uložil, nie vedľa zajaca, v izbe do postele. Nenastavil som budík. Potom, čo mi zavolala odčímová susedka, vybral som si pár dní dovolenky. Okolo obeda som sa zobudil a prevetrával som svoju minulosť. Nebol som ani komunista, ani kresťan, v dospelosti som sa zbavil takýchto záťaží. Ani moje označenie za ateistu nebolo správne, ateista tiež verí v neexistenciu Boha. Ja som neveril ani v božskú neexistenciu. A k tomu všetkému som neveril ani sebe, svojim schopnostiam. Zajac už bol hore. Vľúdne sa na mňa pozrel a dvakrát poskočil. Raz sem a raz tam, ako psíček. O zajacoch som vedel málo. Aj o Židoch, napriek židovstvu zakódovanom v mojich génov a možno aj v podvedomí. Oznámil som zajacovi, že pôjdeme do synagógy. Neodpovedal, žuval šnúru práčky. Vrátil som ho do cestovnej škatule. Žuval ďalej, teraz škatuľu. Vybrali sme sa k synagóge pešo. So zajacom raz v pravej, raz v ľavej ruke, nech okúsi mestský smog a ruch ulíc. Z malomestského záhradného zvieratka na mäso sa stane veľkomestským domácim miláčikom. Cestou som sumarizoval svoje pre Židov charakteristické vlastnosti. Čítať noviny začínam vzadu pri športovej strane. Kriminálky na konci knihy odhalením vraha. Peniaze šetriť a investovať sú moje hlavné činnosti vo sne. Kvôli výzoru ma považujú za Žida. Keď ma spoznajú, tak za blbca. Zmizni, zabijem ťa! Počuť hlas a potom tupý úder. Potom niekoľko ďalších. Pred synagógou sa dvaja bili. Bradatý Žid stredného veku s jarmulkou na temene a holohlavý mladík s tvárou svine. Krvácala mu hlava. Skočil som medzi nich. Nebol som si istý, či to smiem ako Žid, ako stojíme vo vzťahu ku násiliu. Žid a skín znehybneli. Využijúc moment prekvapenia, vytrhol som bejsbalku z rúk Žida. Chcel som ju vrátiť holohlavému majiteľovi. Je moja, zaprotestoval bradatý. Holohlavý zmizol. Bejsbalka u Žida? Čudoval som sa. Inokedy nezasahuj, povedal Žid utierajúc pálku od krvi. Som rabín, sem tam vybehnem a vychovávam hovedá. Poď dnu, pokračoval. Vôňa synagógy mi udrela do nozdier. Ako sladko štiplavý dym osvienčimu asocioval som typicky nežidovsky. Keď sa rabín dozvedel, že som Žid, ujal sa ma. Dal mi peniaze, nech si kúpim a rodine tiež, čo potrebujeme. Keďže rodinu nemám, jej funkciu prebral zajac. Večer si zajac lebedí vylihuje vo svojej novej, peknej a priestrannej klietke. Ja na Válande. Čítam prvú stranu Talmudu, vpredu prvú, keďže hebrejsky neviem, odolávajúc pokušeniu pozrieť si koniec knihy. Na stole sú ďalšie zväzky od rabína. Rabín mi dal aj adresu, na ktorej vraj pracovne zužitkujú moje skryté vlohy a zbytočné schopnosti. Vidina dobre plateného miesta mi pozlatila večer. Budem fajn zarábať, povedal som zajacovi. Aj manželku si nájdem. Manželku aj ja potrebujem, poznamenal ušami zajac. Nasledujúci deň na adrese získanej od rabína mi povedali, že ďalší týždeň nastupujem u nich. Telefonicky som sa vzdal miesta u svojho dovtedajšieho zamestnávateľa. Pracoval som tam na čierno ako ľavá ruka bieleho koňa. A šiel som pre zajaca. Obvykle si ľudia myslia, že som Žid a hlupák, ale v parku so zajacom na novom povrásku ma považovali len za hlupáka. Pekný zajačík, oslovil ma pán v cilindri. Sedel na lavičke, pri ňom vychádzková palica. Ukážem vám niečo, pokračoval. Predtým mi dovolte, aby som sa predstavil. Šed Jehuma z Jeruzálema. Šaňo z Jeruzálema si sňal z hlavy cylinder
a zakryl ním zajačika. Svojou vychádzkovou palicou nakreslil niekoľko kruhov okolo položeného cylindra a zdvihol ho. Zajac nikde, zmizol. Zmizla aj moja peňaženka, pocítil som. Abrakadabra, pokračoval bradáč z Jeruzálema. Pár kruhov nad znovu položeným cylindrom a môj ušatý sa zjavil hryskajúc trávnik v tieni zdvihnutého cylindra. Zjavne, cítil som to, sa na svoje miesto vrátila aj moja peňaženka. Pozrite sa do nej, vyzval ma kúzelník. Plus 500 eur, skonštatoval som. Je to vaše, bratku. A zajac je môj, predvádzal kúzlo obchodu Šaňo. Nie, zdvihol som odmietavo ušatého. Keď nie, tak nie. Ale zarábať pomocou neho, to by ste snáď chceli, vyjednával ďalej pán Šed Jehuda. Extra zárobok som si rýchle obľúbil. Večer, 2 dni po stretnutí s Jehudom som sa osprchoval a zašiel som za svojím zajacom. Do baru. Počas tých 2 dní zajac s kúzelníkom nacvičoval. Ja som zatiaľ čítal Talmud a listoval v učebnici hebrejčiny. Poslednú lekciu som v nej obzeral zvedavo vpredu, na konci knihy. Čašník ma odprevadil do lóže. Priniesol šampanské. OK, mám na to. Šaňo z Jeruzálema mi po obede preposlal ďalší preddavok. Začal sa program. 4 pekné baby tancovali. Potom jedna, ešte krajšia haďa žena, sa predvádzala v pozíciách lámajúcich kríže. Keď sa na mňa spopod svojho sexy pozadia bravúrne pozrela, usmial som sa na ňu. Milo mi zamávala. So svojím lonom, nachádzajúcim sa práve nad jej čelom. Hanblivo som ju porovnával so svojou gumenou Ančou, podobne ohybnou, ale už vyfučanou a vyhodenou do smeti. V manéži, sprevádzaný zvukmi bubnov, sa objavil Šaňo. Shed Jehuma from Jerusalem. Po efektných, potleskom odmenených kúzelnických trikoch ohlásil svetovú premiéru. Bubny, plesnutie činelov a do mojej lóže vstúpila v župane moja nová známa z manéže, hadia žena. Sadla si vedľa mňa žiadostivo a graciózne mi odpila zo šampusu. Chcel som jej niečo povedať, ale prstom mi nakreslila zámok na ústa. Ukázala na manéž. Tam, vedľa kúzelníka Šaňa, na malom vyzdobenom pódiu sedel môj zajac. Na hlave mal starovekú helmičku, vyčesaná kožušina sa mu ligotala. Na 2 stranách hlavy, ako červené smerovky na pretekárskej formule, mu svietili oči so znakom pýchy v nich. Mojím médiom nie je hociaký zajac, oznamoval kúzelník. Je potomkom starožidovských pátracích zajacov, ktorí vypátrali stratených aj unesených. Boli cvičené na hľadanie Židov. O tom svedčia Dávidové hviezdy na dúhovke tu ich prítomného potomka. Existenciu tých hviezd teraz dokážem! Za zajacom sa rozsvietil reflektor namierený na temeno zajaca, možno ako dôsledok žiary reflektora, alebo to bolo inak. Zo zajačích očí vystreloval oslepujúci pár svetelných lúčov. Skutočné lúče alebo ilúzia? Tieto hviezdy? Nasmeroval laserové ukazovátko Šaňo na žlté 6-cípe hviezdy, vznášajúce sa vo dvojici lúčov vychádzajúcich z očí zajaca, sú hviezdami kráľa Dávida. Sú obrazmi hviezd nachádzajúcich sa na dúhovke tohto potomka slávnych židovských pátracích zajacov. Hviezdy, určujúce motív a dôvod pátrania, vysvetľoval kúzelník. Diváci nadšene tlieskali. Okrem niektorých. Možno antisemitov, alebo čo sa tlieskania týka lenivých Židov. Začala sa svetová premiéra. 2 pomocníci rozprestreli po manéži koberec so vzorom šachovnice. Kúzelník zamával paličkou. Na šachovnici sa objavila sieť rôznofarebných, nepravidelne blikajúcich štvorcov. Ďalšie mávnutie, blikanie prestalo. Dnes tu nikoho neunesú. Dnes večer sa tu ani vlas nestratí. Všetko sa vypátra. Pátrací zajac 21. storočia vám predvedie svoje umenie. Začíname! Vyhlasoval Shed Jehuda from Jerusalem. Mávol svojou čarovnou palicou a na štvorcoch koberca sa v rýchlom slede objavovali a mizli fotky tváre Židov a nežidov. Kavalkáda tvári trvala do nasledovnému mávnutia. Nastalo ticho. Napätie sa dalo rezať. Hľadaj! Vydal kúzelník povel zajacovi. Ten zoskočil zo svojho vyzdobeného pódia. Vydal sa k nehybnému panoptiku ľudských tvári zobrazených na šachovnici koberca. Prvá podobizeň, na ktorú stúpil, sa zmenila na svetlejšiu a ostrejšiu, lepšie rozoznateľnú. Kto by ho nespoznal? Albert Einstein. Zajac si sadol na vrch hlavy Einsteina, ako by vytvoril klobúk zo zajačej kožušinky. Ďalší skok. A je na Freudovi. Z neho skočil na Mahlera. Nasledovali Neumann, Teller a Wigner. Veľká, akože maďarská,
trojica fyzikov. Na záver pristal na Kafkovi na opačnom kraji šachovnice. Bolo nás málo, ktorí sme chápali a nadšene sme tlieskali. Menej chápaví nehybne zízali. Vtedy, na Šaňovo mávnutie, sa na Zajacom navštívených podobizniach objavili hviezdy. Žiarivé, 6 cípe, Dávidové, podvod, podvod, hudba stíchla. Podvod, bolo počuť krik, Zajac ide po stope vône, ani nie po vôni, skôr podľa zvuku vibrácie. Toľko obrazov si nezapamätá, aj keď sú to odporné ksichty vydrbaných Židov, vykrikoval podgurážený hosť. Jeho výkriky nebolo počuť dlho, lebo hudba znovu hrala. Zajac odbehol z manéže. Počas behu ďakoval ušami za potlesk. Šaňo ešte ukázal pár trikov, na konci potlesk a plesk, facka na líci podguráženého. Výchovná po papuli od SBS-kára, možno rabína na výlete. A čo hadia žena v mojej lóži? Napadlo ma, obrátil som sa k nej, ale už tam nebola. Len číslo telefónu načmárané rúžom na servítke. Chvíľu trvalo, kým som sa dostal domov. Zajac tam už bol. Mal kľúče od bytu. Teda Šaňo z Jeruzalema. Ale Šaňo nikde, len jeden ďalší zajac. Možno z predajne zvierat ako doping a odmena pre zajaca od Šaňa. Zdalo sa, že je to zajačica, lebo môj zajac a nový zajačik práve súložili. V zajačom tempe v mojej posteli. Nad chrbtom zajačice som postrehol prosebný a súčasne opovrhujúci pohľad ušatého. Zmizni, prosím, neočumuj, naznačoval mi zajac očami. Aká škoda, že nemám so sebou haďu ženu, pomyslel som si závislivo, alebo aspoň tú zahodenú Anču. Vzdychol som. Nemám ani nafukovaciu žabku, tak som radšej vyšiel von sa poprechádzať. Počas prechádzky okolo nášho obytného bloku, tak v 6. okruhu, som pocítil pokušenie zavolať hadej žene. Pohľadal som si vo vrecku servítku s jej číslom, ale odložil som volanie na inokedy. Kariéra môjho zajaca, môjho ešte, bola rýchla. Úmerne k jeho sláve som bohatol. Zajac peniaze nechcel, stačili mu úspechy. V menéži, aj v spálni so zajačicou v posteli, v mojej posteli, a mne prischla samota na nafukovačke pri kuchynskej linke. Šaňa prepustili. Pomsta vyfackaného hostia, dôsledok pseudokresťanskej, postkomunistickej, každodennej a tradičnej nenávisti. Smer Jeruzalem? Úspech zaručený? Vyhlasoval Šaňo. Pre mňa Jeruzalem OK. Peňažný tok za show reinkarnovaného pátracieho zajaca v centre židovstva sa nepreruší. Moja premena na Žida, bez domácej všade prítomnej brzdy minulosti, sa tam len urýchli. O pár dní sme leteli. Šaňo rozradostene stretne sa s rodinou. Zajac dúfajúc, že sa mu tam tiež priateľka pritrafí. Ja píšuc neodosielané SMS-ky hadej žene, teda hadici. Po príchode do večného mesta židovstva Šaňo odišiel domov. Zajac a ja pri švédskom stole v hoteli. On poskakuje, ja sedím, nie naopak. Pod stolom misa s vyberanými zajačími lahôdkami. Sem tam ušatý aj na stôl vyskočí, len na chvíľu, lebo neupečený stredoeurópsky zajac na švédsky stôl ani v Jeruzaleme nepatrí. Po večeri som sa vybral do Starého mesta. Židovská štvrť ma vítala spevom. Boli to skupiny mladých, navzájom sa držali. Spevu som nerozumel, hoci som už učebnicu hebrejčiny prezeral zo správneho smeru. Spievajúcu mládež a ľudí merajúcich tú istú cestu naraz pohltila jedna nenápadná brána. Mňa tiež. Stihol som prečítať nápis The Wall. Za krátkou chodbičkou nás vítal z 3 strán vysokými budovami a stenami chránený priestor podobný námestiu. Naľavo z časti zahalený súmrakom vo svetle už zažatých reflektorov sa tyčil múr nárekov. Pri múre stoja modliaci, hľadia kamene múru, strkajú do jeho škár svoje odkazy. Ďalej od nich zvedavci, medzi nimi ja. Začal sa nám sabat. Nasledujúci deň vyzbrojený mapou som pokračoval v objavovaní Jeruzalema. Najprv som si pozrel palác so zlatou kopulou, mešitu. Za múrom nárekov. Odtiaľ pár krokov do štvrti Arabov. Prechádzal som sa po ošarpaných uličkách plných nenávistných pohľadov, spestrených falošnými úsmevmi pouličných obchodníkov. Asi som Arabom do ich kolekcie. Obkolesili ma, povedali please mister, vypýtali si mobil a zabuchli za mnou dvere. Ocitol som sa medzi haraburdím v rohu garáže. Počase zaškrípal kľúč v zámku hrdzavých vrát mojej garážovej väznice. Vošli 2 noví Arabi. Jeden z nich mi podal po anglicky písaný text. Potom po nemecky. Ďalej po taliansky, francúzsky. Keď sa dostali norčine, mal som z toho už dosť. Do piče! Nerozumiem!
Zasičal som netrpezlivo po slovensky, na čo ten druhý z nich skoro mi skočil do náručia. Si Slovák? Pýtal sa natešene lámanou slovenčinou. Povedal, že u nás sú fasácké baby. Odvetil som mu, že som Maďar. Na čo on, natešenou lámanou maďarčinou, že aj Maďarky sú fasa. Podali sme si ruky, strážca sa predstavil, zbytočne pre mňa sa už volal Fasa. Fasa náhle zosmutnel a povedal: Klameš, že si Maďar, neomylne cítim, že si Žid. Neprimerane k vážnosti situácie ma napadla predstava, že v bare na šaňovej šachovnici fotiek by poskakoval tento neomylný Arab, povešaný Semtexom. Arabi mi dali jedlo, pitie, priniesli matrac. O rukojemníka sa tu vzorne starajú. A odišli, pričom garáž aj vzorne zamkli. Večer tlmene prenikali svetlá ulice cez vetrací otvor garáže. Ležal som na matraci a premýšľal som, ako ďalej. Možno ma už hľadajú, ale nájsť rukojemníka v arabskej štvrti je ako nájsť ihlu v kope ihiel. Búchať a volať o pomoc by mi asi nepomohlo a mal som aj strach. Arabský obdivovateľ stredoeurópaniek, teda Fasa, kým som sa krmil, mi ukázal na laptope videá z ich svetoznámej kuchyne. Kuchyne mučenia. Pozrel som si v šere mapu Jeruzalema, kde sa asi nachádzam, zhruba 3-4 kilometre od Gečemanskej záhrady. A tak 2000 rokov od môjho židovského predka, ktorý v tej záhrade, modliac sa v mesačnom svite, čakal na svetlo dňa svojho konca pozemského bytia. Vynorila sa mi v mysli aj malba so spálny očima, vesela nad jeho smrteľnou postelou. Na malbe bol Ježiš kláčiaci v jerusalemskej nosi, modlia si sa kotku Bohovi a ja som zdvihol zrak ako Ježiš k stropu zanedbanej garáže. Nerovnosti stropu v slabom svetle asi 25-watovej žiarovky verne imitovali bledošedé oblaky tmavo-čiernej noci. Klakol som si so zopätými rukami k vetraciemu otvoru garáže. Pod kolenami som mal ošarpané sedadlo neprítomného auta. V póze modliaceho som si vyjasňoval paralely medzi osudom Krista a mojím možným koncom rukojemníka. Zásadný rozdiel. Ježiš zomrel pre tých, kvôli ktorým ja asi umriem. Kvôli otčimovi, komunistickému kresťanovi, kvôli ktorému som sa nestal Židom. Moja otčimom zavinená neskorá túžba stať sa plnohodnotným Židom ma dostala do garáže, do predsiene smrti alebo do brány vyslobodenia? Skoro ráno sa ozval zvuk kľúča v zámku. Vošiel Fasa v spoločnosti ďalšieho, dosiaľ nevideného. Ten ma požiadal, aby som zdvihol rameno, aby som sa rozkročil, stiahol si brucho. Po každom cviku mi odmeral mieru páskovým centimetrom. Krajčír, skonštatoval som. Po čase sa vrátili. Krajčír na rukách s čím si podobným rúchu františkánov. Obleč si to, prikázali. Priširoké, pomyslel som si. Super, takto oni. Vyzliekli ma z rúcha a odišli aj s ním. Po chvíli znovu štrkot kľúča. Fasa s ešte novším Arabom. Skočišom, tak som ho nazval, lebo prišiel s vozíkom. Na vozíku aj moje františkánske rúcho. Keď som mal rúcho na sebe, Fasa a Kočiš sa chytili za hlavu. Rúcho dole. Zo škatule na vozíku vybrali spleť remeňov, spôn a šnúr. Vystrojili ma s ňou. Na remene mi pripevnili krabičky. Hundrali pritom bombs. Nastúpili sme do auta. Oni na sedadlá, ja do kufra. Zastavili sme v inej garáži. Vyliezol som. Fasa mi dal mobil. Povedal, že keď už budem v sprievode, tak z času na čas sa mám pozrieť hore na mestský múr. Odtiaľ mi dá znamenie. Vtedy už budem môcť, vlastne musím, mobilom aktivovať bomby. Dovtedy oni sú ich pánmi. Aha, najprv oni, potom ja, alebo potom aj oni, aj ja? Uvažoval som váhavo. Strach neprichádzal. Môže za to tiež môj otčím? Hľadal som dôvod svojej bezcitnosti. Po znamení cinknutie. A to už na betón. Do neba aj do pekla. Skonštatoval som znalecky. Keď ma vystrčili na ulicu, ukázalo sa, že som v arménskej štvrti a je Veľká noc. Ťažšie kráčajúci františkán nebude nápadný. Už aj Arménov tu kinožia? Službička pre Turkov? Obklopili ma zvuky veľkonočného sprievodu. Mám ísť s ním. Pozrel som si mobil. Mohol by som poslať SMS-ku? Hadej žene? Zavrhol som to. Som v sprievode a pozerám sa hore na mestský múr. V tom telefón zazvoní. Araba na múre nevidím. Haló? Hovorím. Tu Šaňo, ozvalo sa. Natáčanie sa skončilo. Stal si sa hviezdou skrytej kamery Jeruzalema? Daj si pivo na môj účet. Alebo aj 2.